Teraz už nasleduje sľúbená čukotská ľudová rozprávka Biela jaranga, ktorú prerozprávala Mária Ďuríčková a pre rozhlas upravil Mikuláš Féher. Rádio Junior vám želá príjemné počúvanie. Stalo sa to kedysi dávno, v ďalekej krajine, celkom na severe, kde už nie je ani hôr, kde už nerastú ani lesy, kde už nekvitne ani kvet. Ten ďaleký kraj sa volá tundra. Tundra to sú obrovské, nedohľadné lúky. Zem je tam väčšinu roka zamrznutá do veľkej hĺbky. Prikrývajú sneh a ľad. Iba na krátky čas sa pokrie machom, lišajníkom a riedkou trávou, ktorá je potravou pre stáda sobov. A vtedy je leto. Nuž a v tom najsevernejšom kúte tundry na brehu ľadového mora sa to stalo. V chatrnej jarange z osobých koží žili starček a starenka. Hej, tá zima, hádam, nemá ani konca. Prilož polienko na hojín, starček. Celá sa trasiem. Darmo budem na oheň prikladať, starenka. Darmo posledné polienka páliť. Ak nás znútra nemá čo hriať, ani najväčší oheň nás nezohreje. Pravdu máš. Koľkože dní sme to už v ústach nič nemali. Nemyslí na to, starenka, veď už daj ako bude. Rozhodol som sa, že vyjdem dačo uloviť. Ešteže čo, kamže by si šiel v takomto nečase? A vlastne, čo by si chcel uloviť, povedz. Veď od staroby sa ti už ruky trasú. Veru, tak je. Ale pamätáš sa ešte, ako som holými rukami ľadového medveďa premohol? Pamätám, akoby nie. Veď som ti z neho tento kožuch ušila. Pomaly aj z neho budú iba zdrapy. Ťažko. Preťažko je v takomto kraji bez detí. Nuž, čože robiť? Predsa len prílož starký, stále mi je zimšie a zimšie. Nebudem ja tu takto nečinne vysedúvať. Vyberiem sa k susedom, čo tu ešte zostali, čo neodišli na juh. Pekne ich popýtam, možno nám pomôže. Čo ti to zišlo na um? Taká hlúposť. Ty nemajú kúska srdca v tele. Predsa to len skúsim. Nemôžem sa už na to naše trápenie dívať. Možno ich obmehčím. Možno sa zľutujú nad našou starobou. No, to je výborné. No, tak na zdravie, bratku. Na zdravie, na zdravie. A z ktorého meska teraz ochutnáme? Ja už nevlázem. Ale daj si, bratku, nie, daj si ešte kúsok z tohto veľrybieho. Ale nie, ja už mám. Je ľahúčke a hladúčke ako masielko. Počuješ? Ako by niekto prichádzal. Aha. A koho to teraz čertine sú? No, pomôž mi toto všetko rýchlo poukrývať. Sem, po tieto kožušiny. Počkaj, ešte to robím. Toto zober. Dobrého zdravia, vinčujem, susedia. Akú zimu si doniesol, starý. No, a čo tu hľadáš? O pomoc som prišiel prosiť. Tuhá zima mi ryby loviť nedovolí a metelica všetky soby odohnala. Už keby ste aspoň kúsok sobieho meska pre moju starku. Ach, tak ty si prišiel žobrať. Nie žobrať,
V lete vám všetko statočne vrátim. Ale my nič nemáme. Veru, nie. Nevidíš, aký sme chudobní? Dávno sme všetko pojedli. No, a čo ti to len na zišlo, starky? Kde by sme my meso nabrali? Veď aj my ohľade čakáme koniec tejto zimy. Dobrí ľudia, aspoň posúško ma ponúknite. Veď nebudem vládať ani domov zájsť, síly mi nedochádzajú. Posúšik? Brat môj, ty sa pamätáš, kedy sme naposledy jedli posúšik? Posúšik? Nie, neveru. Už dávno sme ani neovoňali, nie to ešte ochutnali. Čo to vravíte, ľudia? Veď ešte teraz tu cítiť ich vôňu. Tak ty nám neveríš. Za klamárov nás máš. Ber sa kadeľašie. Nič nemáme, nič nedáme. Taká hamba. Starých ľudí takto ponížiť, uraziť. Nechaj tak, starinka. Dobrý čajík si mi navarila. Hneď som sa zohrial. Už mi je lepšie. Ej, a to je všetko preto, že nemáme syna. Veru. Ťažko je takto samým. Ale smutiť veru nebudeme. A či sa pamätáš, starenka moja, ako som ja za mladí vedel tancovať a na bubon byť? Pamätám, čože by nie? Hudba a tanec nás vždy rozveselili. Zatancujeme si aj teraz. A ja na tanec už nemám nohy. Ani bubon v rukách neudržím. Tak ho budem držať ja a ty naň búchaj. No, začni. Ale drž pevne. Tri, štyri, raz, dva. A rýchlejšie. Tri, štyri, a rýchlejšie. Raz, dva, tri, štyri, a teraz pomalšie. Raz, dva, tri, štyri, raz. No a ešte raz veselšie. Tri, štyri, raz, dva, tri, štyri. Joj, kto je to tu? Ale prečo si pustila bubon, starka? Veď kvôli nemu som až z druhého konca tundry sa sem prihnal. 6 sobov som do saní zapriahol. V celej tundre je ticho, clivo, nazunovanie, ako by sa už ľudia načisto zabudli veseliť. A tu odrazu počujem bubon. Viete, ako ste ma potešili? Kadiaľ s tým ošiem? Ani sme to nepočuli. No kadiaľ, predsa komínom. Juj, veď ty si čert. Veru tak, kele, čert. No a čo? Za to vám z nosa neubudne. Ba ešte aj odmenu vám dám, keď ste ma takto rozveselili. Ak chcete, dám vám bystré nohy a budete behať ako mladí. Nie, to nechceme. A chceli by ste veľa sobou? Nie, nechceme. Už by sme ich nevládali pásť. A čo by ste chceli? Syna? A to je najmenej. Práve som rozvážal deti po tundre. Zadovážim vám mládenca, čo dobre strieľa z luku. Bude vám dobrým pomocníkom. Nie, ten by ma nemal rád. Chcela by som malého. No, tak ti donesiem takého, čo len hovoriť začína. Ani taký sa nám nevidí. Och, aký si nechápavý čertisko.
Chcem len celkom maličké dieťatko, čo nevie ani sedieť, ani chodiť, ani vravieť. Sama si ho vychovám. Mňa si bude mamkou a starčeka otcom volať. No, dobre. Ako chceš. Tu máš, starenka. Tu je také dieťatko, aké si želáš. Volá sa Seken. Aké je krásne. Aký rúči chlapec. Ďakujeme ti, Kele. Ďakujeme. Ďakujeme. Starček, rýchlo rozprestri najlepšie kožušiny a dobre, dobre ho poprikrývaj. Ale čím ho nachováme? Čím, no povedz. Ale neboj sa, starka. Aký by som to bol komotor, keby som mu nič nedaroval. Tu máš hrnček so sobým mliekom. Nech hocikoľko z neho odpije, mlieko sa vždy v hrnčeku doplní. A chlapec vám bude rásť ani z vody. Ďakujeme. Ďakujeme ti, Kele, za toto potešenie našej staroby. A potom sa starenka starala o maličkého Sekena, kolísala ho, pesničky mu spievala. Ale neprichodilo jej nosiť ho dlho na rukách, lebo chlapček v noci podrastal a vodne sa do výšky vyťahoval. Dalo by sa povedať, že rástol ako z vody, lenže on rástol ako z mlieka, pretože koľko vypil z čertovho hrnčeka, toľko sa v ňom vždy aj doplnilo. Pozri, starček, na našu pýchu, na nášho Sekena. Už je z neho mládenec, čo by sa aj ženiť mohol. To naša láska z neho takého bohatiera vychovala. Veru, mamka, pravdu vravíte. Vale, primrza. Už som soby nakrmil, hrivý im rozčesal, v stajni poriadok porobil. Už som premrzol. A sneh nebude padať. Kdeže? Mesiac svieti a hviezdy sa ligocú, ani obláčika nevidno. Mamka moja, veru všeli, čo ste ma naučili. O ďalekých svetoch mi rozprávali. Prečo ste mi nikdy nevraveli, čo je tam hore? Nad mesiacom a hviezdami. Jaj, synak, tam hore je vyšná tundra. Vravia, že tam býva Tanajirgin so svojou dcérou. Je to vraj náramný boháč. Sobou má toľko, koľko je hviezd na nebi, koľko je kvapiek v mori, koľko je vločiek v snehovom záveji. Keď ráno vstane, zje aj pol veľryby. Má dcéru. A Jarangu má veličiznú ako... A je pekná. Jaranga? Nie, jeho dcéra. No, krásna. Hybká ako mladý sob. Dlhé čierne vlasy jej padajú na plecia ako vodopád. A oči jej žiaria ako hviezdy. Mamka, a čo keby som sa s ňou oženil? Ach, hlupáčik si ty, Seken, aj keď si na mocného muža vyrástol. Ako ti to mohlo zísť na um? Ako by si sa dostal na vyšnú tundru? A či by práve tebe dal Tanajirgin svoju dceru? Nuž, ale ja od svojho úmyslu neustúpim, mamka. Choď si radšej ľahnúť, synak, a nemyslí na také hlúposti. Nie, otec, neodhovárajte ma. A vy, mamka, ušite mi 3 páry mekých čižiem zo sobej kože. Naložte do nich sušeného mesa, aby som cestou od hladu nezahynul. Ostaň. Pôjdem na vyšnú tundru. Ach, veď. Len mi poradte, ktorou cestou sa mám vydať. Nuž, keď si sa rozhodol, nedbám.
A zda sa ti podarí, čo sa doteraz ešte nikomu nepodarilo. Nevydržalo dlho pekné počasie. Zafúkal vetrisko, kosti prefúkoval, obrovské mračná navial. Darmo sa chcel seken mamkinej rady držať, darmo hviezdy na oblohe vyzeral, všetky boli za hustými oblakmi ukryté. Seken chodil, chodil, ale iba stále dokola, lebo zablúdil. Mrcha, je to robota. V roztrhaných torbazoch sa v tundre ďaleko nedostanem. Nohy mi omrznú. Tuším, že mi nie je súdené oženiť sa. Budem sa musieť vrátiť. Ale nie, nepoddám sa. To radšej nech ma sám čert do pekla poberie, ako by seken mal od svojho úmyslu odstúpiť. Kto to uháňa za mnou na 6 záprahu sobou? Ale vedie to? Kele, čert! Dobre si urobil, chlapče, že si si na mňa spomenul. So zodratými torbazami sa na vyšnú tundru nedostaneš. A ja som tu preto, aby som ti pomohol. Teraz si torbazy vymeníme. Uvidíš, že sa ti ľahšie pôjde. Tak. No. Ďakujem, Kele. Ale ako sa ti odvďačím? Seken spravil krok a predbehol vietor. Spravil druhý a ocitol sa na kraji tundry, tam, kde sa obloha zo zemou spájala. Na tretí raz povyskočil a rovno do oblakov, ako do periny spadol. Tak sa dostal na vyšnú tundru. Neďaleko sa jagala biela, bielulinka jaranga. Taká veľká, že aj tri pozemské by sa do nej zmestili. Kto si, cudzinec? Odkiaľ prichádzaš? Som seken z nižnej tundry. Takého hostia som veru ešte nemal. A počo si sem prišiel? Chcem sa oženiť s tvojou dcérou. Odvážny si ty, mládenec. Len či vieš, že si prišiel za najväčším boháčom na celej vyšnej tundre? Viem. To je dobre. A keď si už raz prišiel na pýtačky, pohostím ťa, ako sa patrí. Ale to ti vravím, ak nebudeš vládať spolu so mnou jesť, zhodím ťa rovno dolu. Tá, odkiaľ si prišiel. Čo by som nevládal? Dávno som na cestách, vyhľadol som. Rád si niečo zajem. Tak poď so mnou. Tu si sadni a jedz, koľko ti hrdlo ráči. Ale vedie to veľryba. Taká veľká, že by sa nespratala ani do 10 jaránk u nás na zemi. Len jedz. A či ti nechutí? Tu máš. Jakus, tykus. Jakus, tykus. Ej, starky, starky, ty si len horúci čajík popíjaš a na sekena ani nepomyslíš. Ako by som nemyslel, ale čože ja už navymýšľam? Kto vie, kde chudáčik zablúdil. Možno sa ani na vyšnú tundru nedostal. Možno tak, kde v stepi zamrznutý bez pomoci leží a ty si tu len čajík popíjaš. Vravím ti, že sa mu nič nestalo. Je to rúci mládenec, poradí si. Starky. Niečo buchlo, počul si?
Čo by tu mohlo buchnúť? To sa ti len marí. Zasa. Ozaj. Už som začul. Poďme sa pred Jarangu pozrieť, čo sa deje. Číha. Ale toto. Či to už takto slýchal? Z hornej tundry na mesa padajú. A samé chutné kúsky. Pozri, toto je z veľryby. No ale toľko to. Usušíme si ho a vystačí nám až do smrti. Ale najprv si z tých dobrôd hneď teraz zajeme. Veru zajeme. Ako hosť, či si sa už najedol? Dobrú hostinu si mi prichystal. Veľrybu sme zjedli. Mrož bol ešte lepší. Ale ja som veru doma viac jedával. No, tak ešte ti môžem ponúknuť tuleňa. Ale ja už jesť nebudem. Ja už nevládzem. No dobre. Najedli sme sa, tak mi teraz ukáž nevestu. O, ty si prišiel za mnou. A nie opačne. Sám si ju hľadaj. Keď ju nájdeš, bude tvoja. Keď hľadať, tak hľadať. Teraz sa už nevzdám. Nebude tá nikde inde, len v Jarange. Ale máš veľa kožušín, Tana Irgin. Medvedie. Tulenie. Sobie i mrožie. Vidím, veľký si ty boháč. O, len pekne hľadaj. Nevesta ti sama od seba do náručia nespadne. No, keď nie je v Jarange, možno si ju niekde do tundry poslal. Len hľadaj. Pravím ti, že ti nevesta sama do náručia nespadne. Veď ja si už nejako poradím. Zadupkal Seken nohami v čertovských torbazoch. Hneď sa mu premenili na pazúre. Zamával rukami a tie sa premenili na široké krídla. Nie je to už Seken, ale orol. Zakrúži plavne, vznesie sa do výšky. Velikánska je vyšná tundra, ale orol ju zo svojej výšky obhliadne od kraja do kraja. Hľadí orol bystrým okom. Na kraji tundry sa pasie veľké stádo. Sobou je v ňom ako hviezd na nebi, ako kvapiek v mori, ako vločiek v snehovom záveji. Orol Seken sa zdvihol, pritisol krídla k telu a padal na zem ako kameň. Rozutekali sa všetky soby, ale najrýchlejšie cválal mladý sob. Orol mu zletel na chrbát, premenil sa na Sekena a tu ho objímal jeho štíhly krk. A to bola ona. Lenže Tanajrgin bol šikovnejší, premenil svoju dcéru na rybu. Hľadal Seken dievčinu a nebolo jej. Prázdna bola Jaranga, prázdna bola tundra. Opäť zadupkal čertovskými torbazami a premenil sa na rybu. Plával bystrými riekami, ponáral sa do hlbokých jazier, padal nebezpečnými vodopádmi. Krásna je tvoja nevesta, hybká ako mladý sob. Dlhé čierne vlasy jej padajú na plecia ako vodopád. Thank you.
Anna Irgín! Aj druhý raz som ju našiel. Pozri na ten nádherný vodopád. To sú vlasy mojej nevesty. Zdá sa, že budem mať šikovného zaťa. Uhádol si po druhý raz. Ale tretia skrýša je zo všetkých najťažšia. Hľadaj! Na vyšnú tundru som vyšiel. Tana Irgina pri jedení som oklamal. Dva razy nevestu našiel a teraz by som mal zlyhať. Nie, stokrát veru nie. Krásna je tvoja nevesta, hybká ako mladý sob. Dlhé čierne vlasy jej padajú na plecia ako vodopád a oči jej žiaria ako hviezdy. Tá hviezda na oblohe, čo najjasnejšie žiari. Vyhral som, Dana Irgín! Veru vyhral. Nič sa nedá robiť. Čo je nájdené, nie je schované. A čo som sľúbil, nemôžem zrušiť. Dávam ti svoju dcéru za ženu. Tu je. Volám sa Jandanako. Si krásna. Celkom taká, ako mi starká rozprávala. Hybká ako mladý sob. Dlhé čierne vlasy máš ako vodopád. A oči ti žiaria ako hviezdy. Aj ty sa mi páčiš, Seken. Ale predovšetkým tá tvoja odvaha a vytrvalosť. A keď chceš, budem ti vernou ženou. Otec, vrátil som sa vám. Vítaj, synček náš. A toto je moja nevesta Jandanako. Vítaj, nevesta. Cíť sa tu ako doma, aj keď sme len veľmi chudobní. Netrápte sa preto, lebo odteraz nebudete mať nedostatku. Stačí mi kývnuť rukou a budeme mať to, na čo si len pomyslím. Ach, dievčatko, naše vednám už nič netreba. Čože by nie? V tejto malej jarange je sotva miesto pre dvoch. Nech tu stojí zaraz taká jaranga, ako bielý ľadový vrch. Tíha. Krása. To je nádhera. A nech sa v tundre pasie stádo sobou. Na staré kolená sme sa aj my dožili šťastia a spokojnosti, starček. Ja ti od šťastia už ani dobre nevidím. Zvyknete si, mamka, a neplačte. Len keby toto všetko naši susedia videli. Zavoláme ich. Isto radi prídu k nám na návštevu. Len ich choďte pozvať, otec. Naše zvyky vravia, že s radosťou i starosťou sa treba podeliť s najbližšími. A do daru im vezmite tento medený kotlík. Čo tu chceš, starý? Nemáme nič pre teba. Zmysli čím skôr, márne budeš pýtať, i tak nič nedostaneš. Nič nepýtam.
Ale doniesol som. A vraj doniesol. Tento medený kotlík vám posiela moja nevesta. A syn vás pozýva na návštevu. Pozri sa na ten kotlík, bratku. No a čo má byť, čo? No, čo? Kotlík ako kotlík. No. Nie, takže tento nie je medený, ale zo zlata. Fíjo. Kde to ten starý vzal? Vravíš na návštevu? A čím nás uhostíš? Machom spod sobých kopít? Veď ani sadnúť si u vás nie to kde. Veru. To bývalo voľakedy. Máme novú jarangu. Bielu ako sneh. A kdeže je tá vaša biela jaranga? Aha, tam to stojí. Kde? Aj odtiaľ to ju troška vidno. A čo sa ti rozum čistí? Veď je to snehový vrch. Mýlite sa, susedia. Aj na nás sa konečne šťastie usmialo. Hostina, to ti poviem, bratku, že veru bola. Už ale do hlavy mi nejde, odkiaľ to všetko Seken má. Taký bedár a zrazu taký... A videl si, koľko nádherného ligotavého riadu mali. A cítil si, na akých mekých kožušinách sme sedeli. Ja, ako mi len chutilo to tučné sobie mesko. No, ty len mesko. Radšej rozmýšľaj, čo spraviť, aby sme aj my mali to, čo Seken. Á, neboj sa, niečo vyhútame. To predsa takto ostať nemôže, aby taký skaderúkar skadenoha bol bohatší ako my. To veru nie. Tak, na zdravie, Seken. Na zdravie, krásna Janda na ko. Ďakujeme. Ďakujeme vám za pozvanie i za hostinu. Dobre sme sa u vás cítili. Hádam, už pôjdeme. Čože, domov? No ešte to. Ja navrhujem, aby sme si po dobrom jedle trošku zatancovali. Tak je. Ja budem bubnovať. Áno, a ja hrať na píšťalke. Daj sem tú píšťalku, daj sem. Vychýrený tanečník v celej tundre. Raz si dokonca aj s čertom zatancoval. A vy teraz spolu s čertom pôjdete. Do nich, brat môj. Do nich. Do nich, do jami s nimi. Do jami. Seken a jeho mladá žena spadli do hlbokej jamy, ktorú bratia vykopali a prikryli kožušinami, aby ju nebolo vidieť. Padali a padali a prepadli sa do najnižšej tundry. Nič sa im však nestalo. Dopadli na rovné nohy. Jandanako, si tu? Tu, muž môj. Ja ťa veru už nikdy neopustím. Nič sa ti nestalo? Nič. Len sa mi hlava zatočila od toho tepla, čo je tu. Ako si dlho sme padali. Veru, aj mne je teplejšie ako za najhorúcejšieho leta. Ale kde sme to? Hej! Je tu niekto? Že by tu ani čerta nebolo? No čo je? Čo je? Veď nehorí. Čo tak kričíš? Vítaj, chlapče. To si ty, Kele. Ako vidíš?
Peknú nevestičku si si vybral. Ďaka tvojim čižmámke. A so svojimi susedmi si sa prečo neporátal? Ha? Mysleli sme, že sa dá aj po dobro. Veď sú to naši jediní susedia. Mysleli sme, že keď sa k ním budeme slušne správať, aj oni sa dobrým odplatia. Lenže tých už nič nezmení, iba ak tento môj korbáč. Požičiam ti ho, Seken. Keď ich ním poriadne vyplatíš, potom už dajú pokoj. Ale to ja nemôžem. Ako myslíš, Seken? Len ber, Seken. Nič iné si nezaslúžia. A ty vezmi Jandan ako do náručia a dobre sa rozbehni. Torbazy vás zanesú, odkiaľ ste prišli. Tento kotlík bude tvoj a tento väčší môj. A tento kožuch tvoj? Áno. A táto kožušinka moja. A títo dvaja zlosinovia moji. Vlastne teraz už patria môjmu korbáču. Oj, to si ty, Seken? Kde si sa tu nabral? Koje s ním. Nečakali ste nás však? Tak vy si deríte naše veci a nás ste poslali čo najďalej. Týmto čertovským korbáčom vás vyženiem až na kraj tundry. Zmiluj sa, Seken. Aj sami odídeme z tvojej jarangy. Aj starkých odviažeme a pustíme na slobodu. Čo? Starkých? Vy ste ich? Tam sú, tam vzadu. Tu máte! Za mojich starkých! A za to, že ste ukradli Sekenovi torbázu, čo mu mamka na cestu pochystala! To bolí! A toto za vašu hanebnosť! Že svojich hostí ste do pripravenej jamy hodili! A naveky zatratiť vedeli! Dosť, Seken, zmiluj sa! Jandan, ako nedopúšť! Kine si nezaslúžite! Von, Lotry! Von! A neopovážte sa vrátiť, lebo vás znovu takto vyšľahám! Poďte, mama. Poďte, otec. Ďakujem. Navarím vám čajíka, ďakujem. Ten vás osvieži. A ja vám zabubnujem na bubon. A možno budem mať ešte dosť síl, aby som si aj so starenkou zakrepčil. A vy, ak sa niekedy dostanete do severnej tundry a uvidíte bielu jarangu, čo sa ponáša na veľký snehový vrch, budete vedieť, že je to jaranga slávneho Sekena, čo sa oženil s Tanajerginovou dcérou z vyšnej tundry. Počúvali ste rozprávkovú hru Biela jaranga, ktorú na čukotský ľudový motív napísala Mária Ďuríčková a prerozhlas upravil Mikuláš Fehér. Autormi improvizovanej hudby sú Zoltán Janikovič a William Peško. V réžii Jozefa Dánaja účinkovali Julius Pántik, Samuel Adamčík, Olga Adamčíková, Ľubo Roman, Eduard Bindas, Pavol Mikulík, Dušan Jamrich, Dušan Blaškovič a Eva Večerová. Dramaturgia Emília Drugová, majsterka zvuku Zuzana Kubíková, technická spolupráca Jozef Bezák. Vyrobil Československý rozhlas v roku 1980.